Pýtate sa, čo je v umení najdôležitejšie. Vzbudiť emóciu. Osloviť diváka, jedno, či ide o knižku, sochu, alebo televíziu, či film. Dielo, ktoré diváka neosloví, tak vzniká zbytočne. Môj vzácny profesor, Andrej Bagar, vzácny to človek, ma upozornil na to, že nie je ani také dôležité, aby slzy tiekli z očí hercov. Dôležité je, aby slzy tiekli z očí divákov. A celé tajomstvo, ako to dosiahnu... Radšej tvor, ako netvor. Preber sa z letnej letargie a začni tvoriť. Klikni sem dolu a požiadaj o grant Viac umenia. Dobre som to povedal. No, dobre. Ale ak dovolíš, na budúce budem netvoriť.